Tu stojím a neuhnem ani len o krok. Už nie to kam. Chceli ste našu odpoveď, tak ju dostanete. Za našu vec. Za kostoly v Broumove i hroboch. Ale správne. Príjmam iba písomné sťažnosti. Grof Šlik. Aby ste ich zadržali a uložili k disputácii. Najvyšší zemský kancelár je mimo Prahy. Bez ňo nemôžeme rozhodovať. Na pána Lobkovica už čakať nebudeme. Nám stačíte aj vy. Žiadam najprv vašu odpoveď na ťažké písmo z viedenského burgu. Inak odmietam o čomkoľvek hovoriť. Tu je naša odpoveď, du Scheisskerl! Nadávajte aspoň po česky, Túr. Ste na pôde českej kancelárie. A nie doma, v Tyrolsku. Po česky? Gut. Also, Brüder, nach dem alten bäbischen Weiße! O čo vlastne ide? Preto o náš starý český zvyk. Ach tá, po staročesky, von oknom. Pamätajte sa, to nesmiete, to je hrubé násilie, siahnu na dnes održite. Bol s ním, čo? Nech tu nestojí. Čo to robíte, páni? Čo to robíte, pustite?